Toto je Rodinka. Buďte ako oni. Sledujte šikovné videonávody a surfujte, inštalujte, skladajte. Všetko sami. No čo, tato zlato, stará telka ťa už nebaví? Čo tak prejsť na novú Orange TV? Získaš množstvo super programov nielen v telke, ale aj v tablete či mobile. Ako prebieha inštalácia? Pozrime sa na to. Službu Orange TV si objednáte jednoducho. Stačí, ak navštívite Orange predajňu, alebo si ju objednáte cez e-shop či telefonicky. Najneskôr na druhý pracovný deň vás kontaktuje technik a dohodnete si presný termín inštalácie. Nezabúdajte, že v tomto termíne je potrebné byť doma. Technik pred inštaláciou vyberie vhodné miesto, aby sa zabezpečil čo najlepší príjem zo satelitu. Potom do fasády navrta držiak, upevní parabolu a natiahne kábel až k setoboxu alebo televízoru. V prípade, ak využívate domáci 4G internet od Orange, technik koaxiálnym káblom prepojí satelitný konvertor a vonkajšiu jednotku internetu. Ak máte internet zabezpečený inak, tento krok odpadá. Na záver vám technik pripojí k TV satelitný set-top box alebo nainštaluje CAM modul. Keď je všetko upevnené a zariadenia poprepájané, technik vám naladí správne kanály. A je to! Môžete si užívať svoju novú Orange televíziu cez satelit. Toto je Rodinka. Buďte ako oni. Sledujte šikovné videonávody a surfujte, inštalujte, skladajte. Všetko sami.